tu slaniny nosievaš ako chleba, rozumieš? Celý týždeň si stál asi za hovno. Aj keď stojí za niečo, ani to Cigánko, to je tvoje na rade? Cigánko, to je tvoje na rade? Hrdca chyba na konci. Vieš ten žalúď. Tu odhryznú. Kto ti uhryzol? Nie, tomu koškoval, či si ju môžem zebrať. Nemá zvlečenú košku. Ja tak, no. Si sa nepostavil. Čo si mi to tam vepchal, ty cicina? Starém Huliakovi sme dávali všelijaké syto, keď sme mu dávali fľašku do rúbsaka, tak jeden vždycky nejakú cehlu, alebo tento nejaké... On bol z toho rád. Rada, Jano. Koľko razy to nesol domov kus cehly, ale sa nepriznal. Počúvaj, nikdy nezabudnem, keď sme sa zešli dolu pri chatách a opýtal sa ja... Máte zabíjačky? Pivo. Čo to je? Jeli to? A kde si ho dal? Vypil ho hore v červených smrekoch. A že máš fľašku? Nehal som mu tam. Mazaj pre ňu. Líšku som teraz nechal. Som si pomýlil, toľko som sa na ne díval a pomýlil som si kohúť a strel som mi guľu. Kaj toto vytrhlo. Nebem na teba. A čo, vraj mať také... Tak už je dobrá líška, týka to vytrhlo. Boha pre mňu od chaty, od tej starej sumačky. A najlepšie, keď bolo, to ten kučený strel to veľkého diviaka. A to sa tedy tam delelo. Kocha nahovoril do žagažúra, ty vajta, keď nebudú. Bez žaloďa. A to bol taký pagán, to nechodil ešte. A už dobehnul sa, už to hádal. Tato, toto je z čeho? Toto je z čeho? A že vyťahol ty vajta, mamka vypúrala oči, boha táto, takto fúždi sa zježeli. To sú ľadvinky, niekto medzi to maso. Nepriznal. Prišiel na poľovačku, hneď za kochanom. Kto mi to tam dal? Ja som si to nedal. Samo priletelo. Priťujem tatovi, doteraz mám výčitky svedomia, keď si zlomil tú nohu. No, tomu nastavu tak chcem. Vtedy šľúbel, si pamätal, to neviem, keď Jurán Imričej, nech ho pán Bohoslaví. Keď bol predseda, Milan bol tajomník, hospodár a Milan Pilo bol predseda. Šéfok Hrečnár strelil 2 hrubé trasce v červených smrekoch. A siahli sme ich dolu do tých prst, na tú svrčinu, ako Jasenovci mávajú krmenie. A hneď ja s Blažiom sme boli takí ako chybísi. Vyvrhli sme ich tam a Jožko Plundrik, Jožko Plundrik a tvoj dedo prišiel a chlapi, ideme robiť klobásky Pikereva, nám vyvrhnice. Ale Blažejom sme sa zadočili. Naraz prišiel k nám Imrišek s Milanekom a Milano hovorí, čo robíte? No, vycísame písaračky z toho. Kto to chce? Tí dvaja. Čo vám jebe, však oni po obede nebudú mať čo robiť. Dali sáčky. Neviem, čereva aj so sračkami, ako bolo. Pád do rúbsaka. A oni išli ešte v Jasenovém do krčmy. No a potom niesli tí čašké rúbsaky a Zedo si na šveleroch zlomil nohu. To naschval, nie? Naschval, či len tak? Nie naschval, no piči boli ako delo, no a... A to bolo vtedy, si to pamätám ako teraz. Huliak. Jasenova Terzišie. Teď bol guláš. Bol guláš, a bol guláš. Viem, že krvíci čreva niesol. Tady bol guláš, mohli ste mne to zadať, tedy bol Jasenov guláš. Bo si pamätám, Jano Starý vyšiel. Ja si myslím, že to bolo... Nie. Vieš, to si prišiel dolu, že neviem aj takého psa, choďte k nemu, lebo nechcem ma pustiť strel som 2 prasy, vieš, Sibo. Nechcem sa pustiť k ním. Vtedy Jožko nebolo, vtedy sme mali... Ja, Imriček, ktorý neskoro prišiel na polovačku a vyšiel od Ivanu aj pochodník. Potrebujem. A sme sa stretli v červených smrekoch na tebe. Tam vešli do tých No však, boli také 80-90 kg. Hovorím, choď, odhental malé toho Dana, vieš,
Ja som mal toho syna. Tak sme ich tam pustili a najprv tam začal strechať báz rána. Ale chybel Milan. Synovi behnú a za ním dva diviaci. Báz a obidva spadli na to. Jožko, kedy nešiel, Je Blažej. Do tej pošlu sa dáva. ja nemám to završne, dobre. Ja si to pamätám podľa toho, než sa pivo prázdne fľašky, ja rybári, odskočil vystaň, na žilách, a on tie domo sa to vystrál, no a to práve do toho, Blažej. Ja